Čaute ľudia, zdraví vás Miro a ja vás vítam u ďalšieho videa, tentokrát to bude z hry Terra a som tu s Kapsim. Ahoj. Uh, takže kto nevie čo je to Terra, tak je to vlastne MMORPG, ktoré pred nedávnom prešlo na platformu free to play Tak čo by si nám o tom vedel povedať ešte, Kapsi? No naozaj, keďže som strávil úhovka dosť veľký čas, tak je to podobné, akurát je tu pár veci, ktoré vo oku nie sú a niekedy to asi budú chýbať, ale dá sa so sa podľa mňa. Presne tak, poďme si vytvoriť charakter. Presne Kali? tak. Mimochodom budeme hrať na serveri N, čo je anglický server a Zenobia. No sme nezistili, čo to N znamená akože anglický, anglická komunita alebo v anglicku ten server sídli. No. To sport, vec. <laughs> tak. A... Uh, jeme si vtedy ten charakter, takže new charakter. Uh, ja budem hrať asi za... Ale ja no, ešte za Sprem humanku. Ja, ja, tiež humanku, ale ja asi Slayer asi spravím, podľa mňa. Alebo Night Elfa, ešte neviem. Priznám sa, túto hru som už chvíľu hral, asi približne tak 8 hodín a... Neverili by ste, ale chvíľku to trvalo, keď som to 10. <laughs> ja som ho tiež hral, ale... Pff, fakt len chvíľu. Tak máme tu na výber z niekoľkých klás, čiže, uh, čiže Warrior, Lancer, Slayer, Berserker, Sorcerer, Archer, za ktorého mimochodom pôjdem asi, uh, Priest a Mystic. A zabudol som ešte na čo uh, no, uh, hm, čiže vlastne Human, kasnatik, uh, Aman, Popori, Elin, Baraka, Night či hide elf, najdol si, myslím, zlomka. <laughs> Human, to je vlastne človek, kastalík, to je niečo ako nejaký démon, alebo čo to je. Amant, to je niečo ako hrozné, čosi si. Popory, to je nejaký škrečok. Elin, to je nejaká Hello Kitty. Baraka, to je nejaký, ježiš, stónový chlapec. A hide elf, to je nejaký, nejaký normálny človek s dlhýma ušama. Okej. Okay. Takže ja si samozrejme vyberám ženskú, pretože nebudem že sa pozerať chlapa. A humanku. Select. Hm. To vyzerá dobre. Mm, to vyzerá teda. Máme tu momentálne... Warrior to má, tuším, dva meče. Že? Ja neviem, one... ale ja sa nechcem nejakosi zapodievať moc to vytváreniem tej postavy, pretože aj tak ja. to... Takže ja si spravím Slayerku, tá je úplne najlepšia, to som chodil, že hral, takže už trošku ja rozumiem. Takže next. No ale to vlasy musím upraviť, to je naozaj hrozné toto tu. No ja si... Uuu, teraz to to, to. No, si... uh, pekná, počúvaj. No ja <rý> už edit name, OK. Toto to, to, face, toto face sa mi nepáčilo. Features? To čo je? Ježiš, vlasy, bože moje, to nie je nejaké nier normálne. Ja už Klo som dal je. finish, hej. To fakt? Mhm. Mm tak počkaj, ja ešte musím trošku dorobiť nejaký ten oný krajší oný oblek, lebo toto je naozaj katastrofa. Však dobre. Spravite Spider-Manku! Oooo, oh. to bude úplne skvelé. Voice. A ten oh, pro prolog asi nepojneme čo? Prolog asi nie, no. Edit name, dáme jej meno kapsy samozrejme, nie? Kapsy, OK. A že kapsy. Kapsička by to chcelo, Alebo bolo ona. Play... A daj hneď I... Island oh, of finish. Down, hej. Daj hneď Island of Down, pretože ten prolog on je celkom zdlhavý. Ako myslíš tam ako ľudia na tých lodiach a na tých takoch? Áno, áno, takže choď. To, to, to escape pojemne. Takže Island of Down. Play Island of Down. Island of... A to voda je naozaj pekne spravená. Ako to vláda? Q, V, E, A, S, D, F, C, H, I, K... A ukážky asi preskočím tiež. Asi aj ja. Pretože, chceme tento diel spraviť taký 25 minútový až 30 minútový približne, neviem okam to vyjde. A naozaj... tak, tak, ja už som v hre, počkame na si A ešte taká jedna vychydávka, ktorá sa mne fakt strašne páči. A vo voľku to myslím, že možno aj chýba. Vlastne tu sú, tu je to tak správne, že nemôžem prejsť napríklad cez, cez nejaký charakter. Tak ono je to správne takže že keďže je to teraz free to play, takže to hrá fakt hodne ľudí. A ono je to tu rozdelené na tzv. chenly. Čiže dajme tomu, keď som teraz v channeli 6 a napríklad tento typek tu je, tak ja keď sa prehodím do channelu napríklad 11, čo, čo teraz spravím, tak tam už nebude, presne tak. Čiže dajme tomu, keby vás niekto vo voľku reskiloval, tak nemáte inú možnosť ako rage quit, alebo uh, odísť. <laughs> tak, ale tuto sa proste prehodíte do iného channelu a máte pokoj. Uh, kapsi, chod do, uh, do channelu 11, čo ty na to tam... Je, um, tam to vyzerá byť, že tam bude kapsim. málo ľudí. Kapsy má 100%. A počkaj, už, už tu na tých loďach idú, počkaj. Ale to je v také naozaj pekný. Ó, ta tá grafika, vidíte to? Vidíte to? There is this island of doubt. No, to radšej vyskapujem, to radšej vyskapujem. OK, som tu. Takže. Channel 11. Channel 11. Takže. Uh, vlastne takto, keď ho voláte myškou, tak sa vlastne pohybujete a aby ste sa mohli dostať toho channelu, musíte dať buď alt alebo escape. escape, ja to robím cez alt, alt no takže channel hore sprepneme, na to kliknete a dáte si napríklad channel jeden to je low, Miro, ty si strašne low. Prečo? Lebo to tvoje channel je low. Hmm. <laughs> tak určite, uh, tieto červené questy, myslím, že to sú nejaké hlavné dejové príbehy sú a, te... a tieto žlté, to sú ako klasické questy. Doplnkové. Takže zabereme si quest, Dostrieme 100 XP až. Mne to nejako strašne dlho načítala, bože môj. Ja som, ja som tu na teba čakal. Dosť dlho. Ja viem, ale ja mám stále 0%. Čo? Ja som sa prepol do iného channelu, a mám 0%. Hm, mm, tak chvíľku na teba počkáme, ja som myslel, že ty si tu. No. <laughs> ale to, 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 ty asi nie si. Uh, takže... Ako, ja mám stále 0%, to ma už naozaj hnevá, toto tu to, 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 počúvajte. Don't flirt with people during a bam fight. They are focused on on their job. You should be too... Som tam, som tam. Pozor, pozor. No super. A to si asi ty. Nie, to nie som ja. Ty si ten... Triadazi YZ. Trindaxi z prvohoha. Ja bro, som to nemohol prečítať. No, daj mi čo... Či... Prečo si šedý, všetci? Sakra som ťa zablokoval, hej. <laughs> Ako zablokoval? Ako môžem dať? Unblock ako? Preboha, ja som, ja som chcel ísť proti tebe duel. Jaj? Ište 5 duelov. Ale ja som ťa zablokoval, tak čo je za fail? Ja neviem, čo to je za fail, ale každopádne Don't... Čo? You probably don't remember me. Capsi, but I was on the beach after the storm. Aha, po nejakej burke tam bola, či čo. Accept. Dobre, už som ťa unblokoval a duel, poď. Po duel, pod duel. Duel? Áno OK, bro Počkaj duel No daj mi to ešte raz Počkaj Yes Počkaj a. Au To nie To bolo od teba hnusné Ja viem To si ešte videl tie vychytavky čo mám pod sebou Au Poď preč Umri Umri. Základom je trafiť sa, že Miro? Tak určite. No zviechaj sa, zviechaj sa sa nemým prosím ťa, lebo ako to naozaj je s tebou bieda. No a zase, vidíš to. A ty ma na nejakú Lá, veľkú ďalku vieš trafiť. Ja neviem, to veľmi strašne dlhý. Ale viete, Miro, ja som za tebou, čo robíš? To no, rádi si. Láni si, ti pravím. Au. Dobre, no tak prvý duel si vyhral. Ani si, náhlo si si, dobre ty, ďakujem, že ma počúvaš. Nemám Ja mám na nejaký quest, no ale asi, asi tu. Asi tu. Než keď ne... stlačíš n tak tam máš takú minimapu ako keby. Ja viem, práve sú ma otvorenú. A prečo sú si šedý, bože môj? Ja ne, ich nemám šedých. No, každopádne nevadí. Áno, Zoberieme ďakujem. všetky questy. No, a... jasné, všetky. Mňa napríklad štve, že mne, e, ja som mal na voku vždy nastavené, že sa mi proste minimapa otačala tak ako som sa pozeral, len že tu sa to tuším nedá nastaviť. Ja som to práve na vovku neznášal, pretože sa otačala vždy oproti mne. Protože Ja som bez toho skoro nikdy nehral. Znie to nemožne, ale proste ja som tu mapu musel vždy presne, lebo som nikdy nevedel kam bežím. Hm. A ja som mal vždy otvorenú Shift-M, takže som mal tú malú mapku dole, veš. Jaj, hej. Ono sa to väčšinou do begeček hodí. Aj táto je šedá, počuj. No to je hrozné, ale... Aspoň, že Miro je farebný. Patrol. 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 A tu môžem zájsť quest. Respektíve, to je ešte len nejaké pokračovanie toho questu. Centurion. Hm, ukáž, čo máš. Bridge Party Making, nie? Čekaj, čo to je? Bridge Party... Pretty near, aha, že party making. <laughs> Počkaj, understood, áno, chápeme. A vieš, čo sa mi ešte napríklad na tere páči? Že keď stlačíš Alt a tam máš, máš proste quest log, tam máš vypísané questy. Ke na, keď na ten quest klikneš, Tak, tak sa môžeš ano, Tak ten tam topenie. máš targets a tam máš... Keď sú taký modrý mozačiny, nie? No áno, a keď na to klikneš, tak ich máš na mape. Aha, hej, to viem, to som už niekedy raz robil, ľudia ich to poradil. Počkej, tu je ešte niekto, kto má quest. To nie je niekto, kto má quest, ale toho máš zabiť. Ja tu nikoho nemám. Ty ho nevidíš? Nie. Tak ja tu teraz zabijam niekoho. Počkať. Ja sa musím odlognúť a relognúť, takže... Milí diváci, práve dáme. A už ho tu mám, už ho tu mám. Vidíš, no, to vidíš. som mu pohrozil, že sa odlognem a on, on to spametalo. Chce. Inak, uh, ty čo ste hrali voko a ten hráte poprvýkrát, tak naozaj tento Slayer je niečo ako varier vo voľku, takže sa mu doplňuje Rage a vlastne tým máte aj rôzne abilitové spely, takže je to naozaj dos dosť podobné a prečo mám kombat? Ježiš, po mne je ide nejaká včelka, či čo to je? <laughs> Nejaký lietajúci zlobor, o oh, bože, naopak hlavou dole, či čo to je On má chvost, on má medený chvost, bože môj, ešte nehrajú naši čierne spolu obyvateľia. No, prečo ja som ho, ho zabil? Takhle ho mám do questu, nie? aj ja, ja? No vidíš to. Byť... Poczekaj, gliedhu? Unraised of... O, oh, umri. Umri. Oh, ja go zabijam, poczekaj. You have uh, achievement Uncommon Ground. Ja nie ja nie mam achievement'a. To, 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 on niech to nie przydawa do questu, nie wiesz, dlaczego? Musi się ich przydawać do questu, ja już mam 3 za 4. A ja już wiem, dlaczego, bo my nie jesteśmy w partie, że? Inteligent. My nie jesteśmy w partie. No ale tak už budeme. Ehm... Um, you have been added to the OK. Aha, už sme v parte. Nie sme. Veľa. Nie sme v parte, Presne tak. No, mám 0 zo 4. No Mira, ukáž sa. Inak do party sa dáva, keď dáte alt, kliky na, tu, na tú postavičku. Napríklad na Mira klikneme si. Postavíme Mira u A tu máte invite to party, duel, trade, join the deathmatch, invite to deathmatch. Other as friends, blog, follow, inspect, compare, report. Proste ste čo vo vokule, to nemusíte klikať autom. Ja mám ešte zabiť troch, Mirko, pomôžeš mi? Áno. Skvelé. Ty si aký rýchly počuj? Jau. Ja ho 7 razem, razem počkaj. A tam ho domátime na zemi ako správny chlapi. Áno, chlapi. <laughs> Ale fakt, sa, tak sa so to rieši. Ty ho hodíš na zem a tam ho domatíme. Ale <laughs> nie. Nedoporučujem. Uh, toto, toto hra bola po, s našim komentárom robená pod profesionálnom uh, profesionálnych uh, uh, ich, presne tak. Zoberte peniaze, no konečne. Koľko toho už máš? Uh, 3 4, ešte potrebujem jedného takého veľkého zlobra. Tak tam je. Kde tam je? Či si máš na... Ako nastavené, však ja vidím, ona je strašne do ďalky. ja? Tu no, je, no. ja ho vidím. Tak prečo hovoríš, že ho nevidíš? Ja mám full design, neboj sa, ja ho vidím. Počkaj, ale... To sa mi nepáči, práve ten targetovací systém, to je hrozné. Tak, kebú, ja, tak to, to kebú sa, kebú sa musíš taký... trafiť. No, no nehovor. Asi idú po mne tí malí škrečkovia. Ja ich zamlátim, ja ich proste zabijem, úplne všetkých. Raz v porade. Dáme si speed potion F2. No, moc ako speed potion to nevyzerá, ale tak... <laughs> že vraj to, to je speed potion, no. Aspoň sa to tak šláhy. Dostali sme, ne dostaneme nejaké boty. Ehm, um, 10, 9, 10, 4, mám také isté skoro, toto sú od levelu 3, ja mám level 2. Tamto tu hm. mám x potrebujem ešte 17, 18, 1780 niečo x Ja mám skoro polovicu. Well done, no nehovor, veď som sa snažil. A ešte aj toto mám zobrať nejaký quest? Hunting the beast, accept. No. Takže mapa. To mám ísť odovzdať niekde tam hore, ale aj toto mám ešte zabíjať. Ešte aj týchto máme zabiť chlapcov pár, počkaj, tak ja to s ním vyrieším hneď. Umri. A vidíš to, prišiel som na, spôr, na ja som dal za 100 kryt, óóó. Ja som dal za 73, myslím. No vidíš, ty si lampa. Ja som dal za 100. Milo, trafiť. Hm? Alebo skôr nedostrelím. Ja aj tak, to už druhá vec. <laughs> ja si no. pozberám aspoň aj tie midiky. Ale ono sa to než delí. A mne sa napríklad tu páči, že uh, keď uh, sme v parte proste, tak uh, sa tie xpčka nešerujú, ale dostávame úplne rovnako xp ako... A ešte plus máš bonus v ní 66 nás. 13. Mm -hmm. Ako party bonus tuším, že to tak má byť. Mňa Aj týchto máme ešte, týchto máme tiež ešte byť. Týchto Ale mm -hmm. ja, ja som za zvieracú ochranu. Ja som tu v mene zvierat. V <laughs> mene zvierat, áno. Ale... Áno. <laughs> ja som tiež taký zvieratko. <laughs> Víš ma potom na väčšom levele ako je zvieratko Vieš taká rašta čo je ten dung potom neskôr? Mm, no ja som tam ešte nedošiel Ja aj tak to nič Ja, ja som, tam som, ja som mal mohne... som, Tam som mal také zvieratko Tak ten boss mal otočil 4000 tisíce napamätok sa dve, mm. dve a... 4000. <laughs> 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 tak som potom zabudal ránu chudáka Počkej to môžeš za teba prejsť? No nemôžeš No to je hnusné A ako budeme potom robiť také nechutin, nechutné veci? No tak nebudeme robiť Počkaj, ja potrebujem ešte toho jelenia. Tu je. Aha. Na čo je tá F6-ka? sa mi pozrieť. Klas tam... To máš nejaký... jedna hodina. To máš... je hodinový spell, no. Každá raz... To máš nečo ako raz... Raciálku na vôvku. To je škoda, že raciálka na vôvku má 3 minúty komu <laughs> Tak podľa toho, aká, vieš ako. No, no vlastne, počkej. hej, no žiadna nemá hodinu. No. <laughs> Počkaj, máme si káčko, to sú speli. A tu by mala, ja mám ešte žiadny nový to, to, to je, zlé, to je zlé. Mm, tam, tam, je jelen, je ešte jednoho mi treba. <coughs> Mne treba ešte tiež jedného, počkaj Miro, ja tam zabehnem. Ó, oh, sa hodím o zem, som skvelý. Uhni! Ja ho hodím o zem, no vidíš, tak som dobrý. Už no, videl, takže ja mapa. Ležim. Dobre, máme ísť pravdepodobne tu. Za nami. Teleport scroll are, are, the fastest... Fastest. Už <laughs> to že nie? Asi nie. Asi nie. Československá gilda a Čech Elites hľadá nové hráče, hľadáme všech, všechny ber rozdielu veku le, level. Gilda má 3 i, level 3 i team speak. Fúha. To vlastne pôjdeme. To sú, to sú, to sú páni. To sú páni, To sú, ja to sú to level sú 3. A tu je trenér, myslím, že už prvý aj. Ja neviem. Ja som sa trénoval až v tom, až tom Tower Town Prapably. Neviem, ako som to už robil. No, ja, tak... Všaký, ja mám všakých šedých, to je zlé. Ja tak ty No, a už to má to niečo. Will Wind, To je dobrý spot, ten to som používal, ale ja som mal už asi level 5. Tam no. je to na jednotku. Dobre, ja som to, si... Ma, ja. vytrénoval si to a môžeš, môžeš odezať quest, ne? Mm. To som nevedel, to, to som nevedel, aha hej, s tebou pát skôr. No. <tí komu> Tam ešte nejaký len jeden, jeden, tu je ešte jeden quest sa bere, nejaký od nejakého patrola, nejaký Clovis. Takže si to rýchlo zoberieme a e, máme zabiť nejakých Teronov a Teron je nejaký škrečok, ktorý, ktorý ma vtedy napadol, Miro. A... No, som tu. a a počuj ten Teron, proti ním mám nevyradené účty, Miro. Proti komu? Proti týmto škrečkom. Opori Proti tým Ja Jaj, tak počkaj Ja, ajaj, ja, ja mám nový spell, pozri sa Počkaj, ja mám nový spell, chcem to skúšať, čo to robí Co? Nie Južiš mor, ako mu to priprelo Ou Prepaš, prepaš, chlapci, ja som nechcel Teraz pozeraj, ako ono Ako funguje ten môj spell Teraz ich hlavne, ne, na nich neútoč, kúkaj Ja ich ano. takto označím Slačím Je to malič, ak som volal a A všetci <laughs> Taký <je ich> proces <laughs> Oh a išlo na rad do kytiek. Fajn, no. dobre on. No. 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 Tu sú ďalší. Kde? Yeah. Aha, hej, som si nevšimol. Sorry, bro. Tak už nie sú. So. Počkaj, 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 Neutekaj mi s ním. Tak čo mám robiť, pre Boha? Ja som mu dal za 32 kryt no to sa zmiar srandu. To je málo. Inak mimochodom túto hru na Československu nenatáča ešte tiaľ nikto, čo som si je všimol. Mm -hmm. Takže mám taký pocit, že budeme medzi prvými, akurát, že my sme slova snažili na Slovensku. No, asi tak. <laughs> <laughs> Počítam sa ešte ďalší, kde kdež dole hore? No, tu ideme ešte, že ich máme... O, ja ešte máme... jedného. Vlastne my ich nemáme len zabiať, my máme z nich lotovať taký uh, to Teronite, ale ono sa to tu lutuje všetko automaticky samo, takže ono tak vyzerá, že... Nie, niečo ako auto loot na volku, on to nemusí s chodiť. Ja tu mlátim do vzduchu, pozri ho, tak zmlátim ten vzduch, počkaj. <coughs> to nebolo chtipné. No, takže máme už týchto chlapcov máme zabitých, že sa pozriem, že to nejaký ten Herd Wood Essence mi to chcelo. Mm, tu máme toho rejze vzdať, Či? Nie. Tu. Elder Child Vidím tu iba jeho meno, ale nevidím, ako vyzerá. Ja mám tu nejaké dobugované proste, ja ho mám presvitné úplne. Ja sa tak musím ja reľovať moment. Milí diváci, máme logout. Ja zatiaľ odovzdám quest a on prišiel ku mne ten NPC. takže... Už, už sa spamätal, už sa spamätal, vidíš to? Už sa spametal. Už sa spamätal, ja som proste iba, ja som logout a už sa spamätal. Ja som dostal nejaký look. Ó, oh, to ja som dal z 270, dobre ja? Ó. Oh. Sa mi páči ten systém. Nemusíš sa na mieste ako aj vo hovku. Pred chvíľou si nám nadával. Ale už sa mi páči. Ačkaj, nabijem ho. Ale zrovna za toho Archera mi kamarát vrálo ešte nepríjemné ten Darkstone systém, neviem, ako na tom pravdy, Miro. Uh, ono, za, za ňu, že je to, ono je úplne jednoduché, podľa mňa. Ale že proti tým, tým malým mobkám nám niektoré inšte je fest nepríjemné, keď ich uh, vienak Tak vieš ako, ja mám taký spel, proste, že ja keď to zatlač, uh, zatlačím a ja ho mám teraz na jednotke, tak kukaj sa. Ja prídem ku ním. Počkaj, a... no, to zabijem, ja si s tým niečo vyrieším a hneď sa pozriem, moment. Ok, idem ti s ním pomôcť. Ne, nechaj ho, počkaj, chcem... No, pozri sa, ja k, nim no. ja prídem, stlačím jednotku a počkej, ja si, ich môžem, ja si ich môžem označiť. A ja stlačím space, alebo by som vystrelil normálne a tak ich všetky zabijem. A ako často to máš? Mm, každé dve sekundy možno, či neviem, počkaj. No, no, to je trápne. každé dve sekundy? Uh, počkaj, neviem, cooldown, 5 sekúnd. Ja teraz zatočím, možno sa teraz ja zatočím a umre, jupí. Level 4 to ide nejak rýchlo, nemyslíš? Ja mám level 3. Ty máš level 4, ty si taký hnusný. Odovzdal si tam dole quest? Nie, veď idem práve sa spraviť. OK. Locket Strongbox, to, to je asi nejako ako ten Locket Chest, čo bývajú v tých ukrytých miestach vo Vovku, nie? Mmm, asi. A tu bývajú uh, po proste ukryté také esencie ako keby. Alebo aj kamene proste napríklad do profesí. Niečo ako Magic a, a No áno a ono keď, ono keď to na WoWku, no už hovorí, porozmávame to stále s WoWkom, ale ono to, ono je to tak spravené, že na WoWku napríklad keď uh, nejaký, Prečo? proste majnujete, tak... Prečo uh, to píšeš, kedy... To nie je tvoj ten. To nieko, niekto... No a čo, ale leží na zemi, ja ho chcem proste. Tak bohužiaľ. To je, uh, je, to je hnus toto. A proste sa bijete, no. dajme tomu, o, o to, kto vyťaží to a to. Tu proste príde, tu keď ste v grupe alebo neviem, či to funguje len keď ste v grupe, tak, ja tu sa by bol musím, kameň, bolo, tak bolo, by sme, bolo, by, sme bolo, obi, bolo. by sme obidvaja proste začali ťažiť, tak by nám to dalo obidvom. Mm -hmm. Ja sa proste musím reálne, neprepáčte mi, ale toto, ako, priesvitní všetci sú, a zásud všetci takí šedí, a potom taký, Miro, počkaš ma? Mhm, mm ja zatiaľ to, budem že... zabíjať týchto. Ale ja som mal aj taký pocit, že som mal proste 54 fps, a mal som, mal som pocit, že som mal 15 fps. Tak však 15 fps to by ti lagovalo až moc, to by si si všimol. No to by to dalo, to dalo, to dalo, to ti ako ono to naozaj niekedy lagovalo. Nie, našťastie nie. No teraz to už je rýchlo, 48, 90, 100, skoro. 100, 100, 100, 100, ešte nie, ešte nie, teraz, 100. Vravím 100. 100. No, dobre, už si tu. Veď vravím, že 100, Není tam ešte 100. Ja, aha, ja, ja, ja že hovoríš že ho v FPS-kách. 100 <laughs> FPS na full by som chcel mať. Počkaj, 100, vravím 100. Tak šup. 100, 100, 100. A nič proste, on ma tu úplne ignoruje toto tu. Minecraft Minecrafte Steve a s Deptom, aby šiel spať. Vo Farming Simulatore s Traktor, aby rýchlejšie oral. Ale proste, Teru sa mi nepodarí. No, teda, to je nad tvoje sily. Nad <laughs> moju mágiu. Mirok, chceš, že teba s <tížiš> tak určite. Tak určite. To, to sa, to sa ešte nikomu nikdy nepodarilo. I will be first. Of course. 90% za minútu, fajn. ale mne sa, ty... sa to úplne rýchlo načíta, to, ale tomu nerozumiem. Oh. To povedz tomu mojemu skladnému počaču. Až. A konec to vymenil za tú i7, tak to nejako frízuje tie hry, počúvaj. To AMD bolo lepšie. <tíž> You have been achieved, Uncommon Guard. Ja som niečo zobral a dal mi to achievement. 100% pozor, a som už tu. A dúfam, že si normálne už, konečne. Ešte tam to stále je, presvítam. Bože môj. Ja to potom, a už sa načtávajú, už sa načtávajú, ok, už sa načtávajú okay, všetci, ok, už to je, už to je dobre. Ok, Relivácie poďme hore. sa za to, že tam bolo asi tak dve minúty uh, načítavanie plochy, ale naozaj nebolo to spôsobené mnou, ale spôsobené mojim skvelým pošačom, naozaj skvelý, ale niekedy ma naozaj nevýhodný. Proste na kameru, na mimo kameru, čo robíš? Strieľam do teba. Ja, je skvelé. Na mimo kameru som to načal raz, dva, tri a proste načíta a na kameru proste 0, 1, 5, 8, 100, 1200 a proste nejde to. Počkaj, kam mám bežať, kam mám bežať? Nejaká... Hore, tu máme odovzdať quest. Hej, nejaký ano. Nezir. Me, Nezir, a the Northern Overwatch. A nejakom... Ach jo. <laughs> čo? Ja som, počkaj, ono, ono bolo natiahnuté na teba, tak som nemohol bežať, asi keď sme v parte. Miro? No? Pozri sa na seba hore. No a čo tam je? Si tam ty? Nad seba myslím, nie vedľa seba. To je nejaký strom? Úplne hore. Nejaký strom? RUŽOVÝ strom, bože môj. To je tvoj brat. Asi. Alebo tvoj spojenec. To je môj spojenec, to je môj spojenec. Aj tu sú šedí. Protože nie som šedí. Ja ich všetkých nemám pre Accept quest. Za jaký príbeh hovorí chlapec? Hit, eat, look, uh, for picnic. Escape, escape. Sa. <laughs> OK, tu to odovzdáme. A tu máme, myslím, že zabiť jedno NPC také väčšie. Ako keby prvý boss, by som to nazval. Je ja to by toho typka, čo ma vtedy zabil? Hej, hej, hey, už viem, čo si pamätám. Takého toho veľkého, ako taký, no, taký tým mali... strom, ako keby, no. no. No, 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 no to viem, viem. Ja som dal maximálne, vlastne, ja toším, devinu. ja, 10, ja, 5, ja, 5. ja, osmičku som dal asi, alebo tak nejako. Taký to zase, vesie. si ho, zase si ho natiahol, to už sa keď si ho natiahol raz. Ja som ho nenatiahol. natiahol si ho. Do teba oni Po tebe, oni po tebe nepojdu, oni Pojdu, oni menej majú, menej na, na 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 sebe, nošok majú na, sebe... No však majú na sebe vykrišník a ty si mal... Na, bol na deň vykrišnik. takže buď sa moja natiahol, alebo ty. To no. je úplne jedno, proste mi ďalej. Ja som dostal ďalší menej... achievement, hej, ja som nejaký achievement hunter. Tu je, tu je, tu je, tu je, tu je. Uvekas, wicked tree. No ukáž sa chlapec, ukáž sa je v tebe. Hlavne si mi nechaj trafiť, lebo potom umreš. Aaaa! Ah, ne, tio. To sa ma skôr dáva do plošne s tou jednotkou, ale ja som to použil maň To len. Tu počkaj, ja ho teraz zabijem už, jednotka. Šup, raz, dva, otočiť sa za ňo. Aaaa, ah, zabijem sa prvého bossa. OK. Task for the sacred life of Secret life the 3 complete. You're not saying. Každopádne, natáčame už 27 minút, Miro. To vážne? No to vážne. To vážne, no tak dáme to na tých 30, čo? Beží to rýchlo, ako Minecraft, prísahám Bohu. Počkaj, Nivek, čo to píše? Well fought, Slayer, I meet not seem like much, but armies is different. No, nechcem to naprosto, ja ho ďakujem. Ja, ja som ďalší achievement dostal. A ja, you come the secret life of three quests. S týmto sa, ono, sporo správa, aj dostaneš tiež nejaký achievement asi. A fact, you heard achievement timber. <laughs> Dobre, tak už to asi ukončíme, čo? Počkaj, ešte chcem bol za ten červený quest, ale to znamená na budúce? O to to na budúce. a možno budem hrať aj off-screen, takže aj asi neviem, tak. neviem, asi... lebo to XP niekedy, ale za začiatku by sme mohli na kameru počúvať. No večak, za začiatku, hej. No áno, dobre. OK, takže... Počkaj, poďme, je, sa, poďme, vás... sa, poďme sa, poďme sa, sa niekde postaviť, tak, tak nejako epicky. No, tam nevyskočíš. Že nie? No, počkaj, počkaj, o, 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 Víš, že stojím? Hej. V Chris Angel. Počkej, počkaj, počkej. Ó! Oh. Aká moja pekné opätky, s tým by som išiel do, do, hlavy, počuj. Že že vyzeráme úplne rovnako. <laughs> <laughs> Máme také isté ako na iné vlasy. Hmm. OK, takže... Ja som Blondina na sú krajšie. Od no. nás by to mohlo byť všetko, pokiaľ sa vám tento diel Terry páčil a chceli by ste viacej dielov z Terry, tak môžete kľudne napísať a zanechať like. Budem, my budeme len radi, Uh, opäť sme natáčali obidvaja, čiže video si môžete pozrieť či tak u mňa na kanále, alebo u Kapsieho na kanále. A môžete, môžete nám, môžete nám napísať uh, aj rôzne rady, alebo ako prežiť, lebo my, my fakt ako si hrať, nevieme. Hra, hráme a... prvýkrát, takže... Také a ak by ste sa mysleli zahrať, tak isto možno, na začiatku nie, ale zahrať si klidne s môžete hrať na servery Zenobia a Kľudne poďte zahrať, je to naozaj skvelá hra, naučte sa tu rôznym veciam a uh, samozrejme, ako už mi rozpomínal, natočajme to z obidvoch pohľadov, takže ako ste už u mňa zvyknutí, tak keď teraz rozklik... Ak máte zapnuté anotácie a teraz keď kliknete do prostredia obrazovky, tak sa dostanete presne na Miro video. Presne tak. A zase som to povedal, <laughs> ja som sa to musel vyhorovať. A čo by sme ešte také mohli dodať? Nič, no. <laughs> Že dovidenia, <laughs> Tak. Aj na budúce. Tak čaute. Ahoj.